Muž v bratislavskej predajni Tesco Express počas riadnych otváracích hodín bez použitia násilia odcudzil z predajnej plochy rôzny tovar v celkovej hodnote 13 eur a 66 centov, a to tak, že tovar si ukryl do vreciek nohavíc a prešiel s ním bez zaplatenia cez pokladničnú zónu von z predajne. Čím poškodenej spoločnosti Tesco spôsobil krádežou škodu 13 eur a 66 centov, hoci bol pred 2 dňami v tej istej predajni sankcionovaný za drobnú krádež pokutou vo výške 33 eur uloženou blokom na pokutu nezaplatenú na mieste za spáchanie priestupku proti majetku podľa zákona o priestupkoch. Svojím protiprávnym konaním v predajni si teda prisvojil cudziu vec tým, že sa jej zmocnil a bol už za obdobný čin v predchádzajúcich 12 mesiacoch postihnutý, čím spáchal prečin krádeže. Trestný zákon stanovuje trestnú sadzbu odňatia slobody až na 2 roky, ale súd u muža prihliadol na poľahčujúce okolnosti, že sa k spáchaniu trestného činu priznal a úprimne oľutoval a pravdepodobne dobrou radou od personálu predajne pred možným postihom, ktorý mu môže hroziť, sám oznámil trestný čin príslušným orgánom. Súd odsúdil muža trestným rozkazom na trest odňatia slobody v trvaní 7 mesiacov. Proti výroku o náhrade škody, ktorým bola priznaná náhrada škody, môže poškodený podať odpor. Ak poškodený podal odpor, trestný rozkaz sa ruší vo výroku o náhrade škody. Samosudca odkáže uznesením poškodeného na občianske súdne konanie, prípadne na konanie pred iným príslušným orgánom.